Ahoj Marian. Ahoj Vladimír. Si ma pozval do svojej krásnej záhrady, pri svoj nádherný bazén, no ale ja som prišiel kvôli niečomu inému. Nech sa páči. Mám na teba otázku ohľadom predaja. A je to taká závažná otázka, s ktorou sa určite stretáva veľa predajcov, obchodníkov. Ako sa vyhnúť odmietnutiu? Ako sa vyhnúť odmietnutiu? Teraz je tu tá otázka, že čo je to odmietnutie? Hej? Pozrime sa na to z viacerých strán. Hej, povedzme, že má človek potenciálneho zákazníka. To znamená, že v zásade nemá nič. Hej? Takže ak mu tento zákazník povie, že nie, tak mi povie, čo sa v skutočnosti stalo. Hej? Asi nič. Presne tak. Je na tom presne tak, ako bol predtým. Hej, takže v podstate nedošlo k ničomu, iba v podstate sa mu ho nepodarilo zaujať, toho zákazníka. Hej, takže veľa predajcov trpí tým, že ak náhodou nepredajú každému, s ktorým sa stretnú, tak už sú z toho v šoku. Ale problém nie je v tom, že by boli odmietnutí. Problém je v tom, že majú málo obchodných rozhovorov. Hej, pretože keby ľudia mali dostatok obchodných rozhovorov a keby sa stretávali s dostatočným množstvom ľudí, čo ja minimálne odporúčam aspoň tých 5 obchodných stretnutí denne, ak chce človek žiť z obchodu, hej, a ideálne je, keď sa to pohybuje niekde medzi 5 až 10 stretnutí. Samozrejme, aby ste mohli mať 5 až 10 stretnutí, tak si musíte tieto stretnutia pripraviť. Takže možno jeden deň pracujete na tom, aby ste si pripravili stretnutia na 4 dni, hej, ale potom, už keď máte dostatok tých stretnutí, samozrejme nemalo by to byť tak, že väčšinu času strávite za volantom auta, takže ak si potrebujem nejakú trasu vytvoriť, tak si ju vytvorím tak, aby som čo najmenej času strácal, alebo aby som pozval ľudí na jedno miesto, alebo proste niečo takéto. Hej. Čiže prvá vec je tá, že u potenciálneho zákazníka sa nedá byť odmietnutý. To znamená, že v podstate buď som ho zaujal, a ak som ho zaujal, tak mám šancu mu predať, hej, alebo som ho nezaujal a zostali sme v tom istom bode, kde sme aj boli. To znamená, že môžem ho osloviť znova, hej, kedykoľvek mi napadne niečo dobré, hej, na základe toho predošlého rozhovoru, čím si myslím, že by som ho už zaujal. Takže vôbec sa nebojte žiadneho odmietnutia, nič také u potenciálnych zákazníkov neexistuje, dokonca ani u stálych. Hej. Ak ste ich zaujali, kúpia. Ak ste ich nezaujali, nájdete spôsob, čím ich zaujať a vybavená vec. To robí každý profesionál, to som si úplne istý. Hej. No super, ďakujem veľmi pekne. Prosím.